Čaute ľudia, dneska je tu s vami Impertor a budeme pušovať Greya na 20. rank, takže ideme na to. Zaujímavé, či to dám. Alebo aj menej bude to lepšie a ideme na to. Dobre. Celkom v pohode tým. Super. Nevadí. Zničíme túto čestku. Pôjdeme potom na ďalšiu čestku. Poď, ideme. Wow, cold. Joj. Ideme, dobre, dead. To bolo dobre, čo som celkom spravil. Grey je za mňa dosť dobrý brawler. Je to mega dobrý. Ideme. Joj. Počkaj, vlastne to cesta to aj ide, že... Ne, to sa pokazil. Joj. Nevadí ľudia. Tretie miesto je za mňa v pohode, už ho máme na 19. ránku. Ideme na to. Fú. Dobre. To sme sa celkom divno spawnuli. Zaujímavé. Ideme na to. Ideme, ničíme. Dobre, máme to. Dobre. To musíme nejako dať. Alebo skôr ja to musím dať. Ideme na to. Poďte. Wow, teraz tento brawler, moc nemám dobré spomienky. Ja to spravil chybu, ale nevadí. Poko ho tam drtí. Poko to má, ale ja idem teraz po Pokovi. Wow. Ajajaj. Dobre. Je to tam. Wow, Sandina. To je zabili. A Meg ju zabila. Wow, Meg je celkom minule ma zabila. Meg, ale Meg je dobrý brawler. Joj, toto je nebezpečné. Ale utekam. Wow, Draco. Nevadí. Dobre, ideme na to. OK, ideme sa pozrieť na gadgety. Neviem, aká je lepšia alebo dobrá, ale teraz vyskúšame túto a... OK, Grey or his allies use doors they cover. Joj, to si zoberiem, to je za mňa asi lepšie, neviem. Ale zoberiem to. Let's go, ideme na to. Dúfam, že už to konečne ukončíme. Ideme na to. Ničíme, ideme na to. Teraz mám inú gadgetu, že? Pokiaľ si pamätám. Ne, jo, mám. Pomýlil som sa, nevadí. Joj, Riko. Sa bojím, že tu niekto bude kempiť. Poď, to dáme. Dobre, dostal. Potom vyjde videjko aj z turnaja. Neviem, kedy teraz presne ten turnaj je, ale vyjde z neho videjko. Takže máte sa na čo tešiť. Teraz mám iba jedno, tá šelina má celkom viac jak ja. Má 6, takže opäť viac. Počkaj. Joj. Dobre, utečiem. Ale ona vie ísť cez to je zlé, no. Alebo neviem. Joj. Nevadí, tretie miesto, dobre.
Let's go, už nám chýba iba 6 trofej do 20. ránku. A prekvapivo som myslel, že to video bude dlhšie. Ale nevadí. Ideme na to, ideme na to. Dobre. Jaj, Kit, to by som hneď utekala radšej od neho. Fú, lebo Kit, keď si nabije tú jeho ultinu, tak to moc není dobre. Dobre. Joj, zase sa s tebou stretávam, Kit. Joj! To je zle, to je zle, to je zle, to je zle. O tom to som hovoril, ale nevadí. Stáva sa. Dobre. Ideme na to. Ideme na to, poďte. Zase je tu Kit, to je, no, nie je to moc dobré znamenie, jak ste videli minulú. Asi podľa mňa tá gadžeta predtým je lepšia, no. Jo, no. Toto bola chyba, čo som spravil. Nevadí, stáva sa. Ideme na ďalšiu hru. To, čo som spravil v tejto hore, nevadí. Stáva sa. V ďalšej hre tu asi nebudú až taký silný, keď sa na to tak pozerám. Ideme na to. Dobre, tu vidíme hneď čestku, to si ideme zobrať, ale je tu Draco a on sa o ňu ide byť. Ukáž, to je, jo. To fakt nemôžem zomrieť proti tomuto. Že som sa tu strápnil pred celým videom, Pane Bože. Ne. Poď mŕtvý. To nevyzerá dobre. Jo, pridalo mi to healy, to je celkom dobré. Jo, áno, to každý krát, čo sa teleportuje, sa hýla healy, to je dobré. Máme to. Tam sú dve, tie pointy. Wow, ďalšie dva. Nie! Ja som si tam nevšimol. Nevadí. Chýbajú mi iba 4 trofeje. Ideme na to, proste ideme na to. Fú. Na to. Dobre. Tu je niečo. Tu máme tohto týpečka. Yes. Máme to, pekne. Tá predtým gadžeta je asi za mňa lepšia, ale tá star powerka bola dobrá. Počkaj, čo je toto za brav? Joj. Jaj, to je Lily. Nevedel, že je to Lily. Nevadí. Ideme na to. Ideme. Dobre. Wow, ten Kenji. A je tu ďalší Grey. Zaujímavé, ale ideme na to. Let's go. Dobre, máme to. To wow. Toto skúsim zničiť sa. Jo, to zničíme a pôjdeme pre toto. Ideme na to. Tam je nejaký Nami. Wow, ten je celkom silný. Dáva veľký damage. To neviem trafiť. Joj, teraz ma zabije, keď mi dáš zase tie... No, viete. Tú trojitú ranu. Musím sa od neho držať radšej ďalej. Joj, ale na blízko. Joj. Wow. Joj, to som skoro dal. Tu bude. Ne. To zničíme rýchlo. Dobre, Nani zomrel, ale je tam Mortis. Tu niekde budem, ne tam. Tu.
neviem. Nechcem, aby tu na mňa vyskočil Mortis, to bude celkom dosť nepríjemné. Ale to je ten ďalší Grey. Som to zničil. Ideme. To je Grey. Joj. Mortis. S tým nechcem mať žiadny problém, Mortisák. Jo, nie. Dobre. Zaujímavé, Mortisa asi moc nedám, ale môžeme to vyskúšať aspoň. Nebudeme sa zdávať. Jo, je to, čo som nedal. Toto je nebezpečné. Toto už fakt asi nedám. Nevadí, druhé miesto je v pohode. A dali sme to. 20. tier na Greya. Padol nám rare. Toto je do mňa všetko a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute!